Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat! Dnes nás čaká level menu Čarodejnická rovina. Čel na čarodejnickej rovine čarodejnickým matematikom. Nothing to it. Rýchlo si zopakuj pravidlo o poradí poštových operácií PEMDAS. PEMDAS to je skratka pre zátvorky, exponenty, násobenie, delenie, sčítanie, odčítanie. To je poradie počtových operácií. A taká pomocka je prosím, prepáč mi, drahá teta Sally. V Kanade a na Novom Zelande sa používa miesto toho skratka BEDMAS. Zatvorky sú nahradené slovom brackets a je prehodené poradie delenia a násobenia. I've been first and I've been last. Either way, I keep the order with PEMDAS. First is parentheses, then it's exponents. Multiply, divide, add, subtract. Yeah, you know this. I've been first and I've been last. Musíme dávať pozor na poradie počtových operácií a tam, kde je to treba, musíme použiť zátvorky. Tak najskôr ideme k Estere. 16.32. Získame od nej to tajné číslo. Najskôr si nájdeme najbližšieho priateľa a potom použijeme znova tu syntax pre prístup k objektu bodku a pomocou metódy getSecret získame to Esterino číslo. Esterine číslo vynásobíme 3 a od výsledku odčítame 2. Tuto zatvorka by ani byť nemusela, pretože násobenie má prednosť pred odčítaním. Presunieme sa k Tamášovi a povieme jeho číslo. Teraz, aby sme získali Žofinino číslo, tak musíme odčítať od Tamášovho čísla jednotku. A výsledok videl 4. Tak teraz tá zátvorka je nutná, inak by sme delili 4 jednotku. Až potom by sme to odčítali od Tamášovho čísla. Presunieme sa ku Žofii 32.24. Stĺpec 32, riadok 24. A povieme magické číslo. Magické číslo máme uložené v premennej, takže žiadne úvodzovky. Teraz, aby sme získali Ištvanové číslo, tak máme sčítať čísla od Tamáša a Žofie. A výsledok videl 2. Keby sme to nechali takto, tak by sme 2 delili iba Žofino číslo, takže aj tu sú nutné zátvorky. Aby sme až ten výsledok videli 2. Ištván má súradnice 40.21. Stĺpec 40, riadok 21. A povieme to číslo. Máme ho uložené v premennej Ištván IST. Aby sme získali Čilinino číslo, tak musíme sčítať čísla od Tamáša a Žofie.
potom od tohto výsledku, ktorý tiež musí byť v zátvorke, máme odčítať, nie, máme tento výsledok vynásobiť číslom, ktoré dostaneme tak, že od Joffinino čísla odčítame Ištvanovo číslo. Povieme no, vyskúšame to, či je to v poriadku. Odčíta 1 a potom vynásob 4. Takže tu je chyba v preklade. Tu má byť vynásob 4. Skúsime to znovu. Končím túto lekciu, kde sme sa naučili pracovať s poradením poštových operácií.